Na akciu Deň pre zdravie, ktorú organizovalo Informačné centrum mladých Partizánske v spolupráci so samosprávou, prišli v závere júna škôlkári i dospelí. V centre mesta sa zišli, aby si spoločne zatancovali vopred ohlásenú choreografiu. Z pódia ich viedol učiteľ tanečného odboru miestnej základnej umeleckej školy Darius Štrba. Inšpirovali sa nápadom, ktorý vznikol v Prievidskom informačnom centre mladých. Na námestí v Prievidzi spolu tancovalo viac ako 600 detí a okolo idúcich. Pre návštevníkov boli v Partizánskom pripravené rôzne pohybové aktivity, ako napríklad skákanie na trampolínach či joga. Na námestí sa nachádzali aj zdravotníci zo Slovenského Červeného kríža, ktorí mali pod palcom ukážky prvej pomoci. Súčasťou Týždňa zdravia bola tradične primátorská kvapka krvi. Život zachraňujúcu tekutinu darovalo 37 dobrovoľníkov. Premiéru malo 7 prvodarcov. Aj v tomto roku budú najaktívnejší darcovia krvi s trvalým pobytom v Partizánskom, odmenení permanentkami s 5 celodennými vstupmi na mestské kúpalisko Dúha. Sú určené pre držiteľov zlatej a diamantovej plakety Jána Jánskeho a medaily Jána Kňazovického.